Alas pozerá do jej krásnych očí. Myslí si, že sa svet iba okolo neho točí. Alas a asi spolu trpia, vravia, že to bolí. Alas hovorí len jednu vec a to je keď sa Alas pozerá na Asi, tak jeho srdce horí. Keď Alas nevidí Asi aspoň jednu minútu, tak je bez nej chorý. Alas stále hovorí Asi,